Bam, čo ten Gogo, vidíte pri ďalšom random vlogu a dneska točím vlog ešte na väčšiu kameru, ak som mal minule. Ja už držím teraz v ruke polkilové hovado, aby ten vlog vyzeral dobre, lebo už minule som vás rozmaznal. Dal som vám Full HD vlog z toho foťačika, no teraz ten foťačik požičal Lucka, tak ho tu nemám. A už som nemohol ísť späť na iPhone, to už by ste mi nedovolili asi tak lesnúť s kvalitou späť. Tak random vlog s touto veľkou kamerou, ktorá je pôvodne 4K, ale... Random vlog 4K, to už prestáva chápať môj mozog, ako by to malo význam. No okej, mám taký bordel na stole, teraz ste ma pristihli, lebo som si dával taký menší predobed. Ja som taký hobbit, toto je vlastne môj prvý obed, potom neskôr bude druhý. Pretože viem, že otco mi neskôr donesie úplne naložený obed, sa na ne teším. No ešte len 13:16 a dojde o druhej, tak som hladný. Hreňajky moje vyzerali ako káva, či boli zložené z kávy, presnejšie povedať. Fú, sorry, to bolo to avokádo, sa ozvalo. Bol tam strik, takže to úplne v pohode, nebolo to nekorektné. Ale dal som si teraz na pomazančičku so starými rožkami, lebo som bol lenivý zbehnúť dole, teraz sa ponáhlam, chcem točiť videá, tak som si dal, nie je to dobré, nejeste staré rožky, nebolo to príjemné. A potom avokátko, mňam, s klasickou slovenskou horčičkou, salámkou, slovenskou, ten Nitran, inak. A paradajky k tomu, fresh, ktoré fakt voňajú, to sú konečne paradajky, ktoré voňajú, lebo celú zimu som jedol tie nechutné také balóniky s vodou, ja to volám červené balóniky s vodou, lebo tak to aj chutí, to nie je paradajka, to nemá ani voňu, ani chuť, proste iba odbor. Do toho kúsnete a zase voda sa vám rozleje po hube. To je zlé. Takým paradajkám dám dislike. Takýmto dám like. Neviem, aký to je brand, budem to volať, že usmievavé paradajky, ale to normálne vonia a paradajky sú moje obľúbené. Ovocio, zelenina, ale ne, zelenina. Povedal som to preto, lebo niekedy fakt neviem, že čo je zelenina, čo ovocie. Veľa ľudí sa mýli s melónom. Melón je ovocie, hovno. Melón je zelenina. Aby ste vedeli. Preto som si nebol istý, kto ho nazvať, ale toto je zelenina. Ticho, iPhone. Vieme, že to je zelenina. Šibeti? No okej, okay, ja dneska mám na pláne ešte 3 natáčania, ale všetky tie isté veci, pretože to bude šimšie! Ten aspoň 3 diely dneska sa nažavím a dám to za sebou. Zabere hodinku a pol, dve, reálne 3, lebo tie prípravy a všetko. To si vždycky poviem. Gogo? Ja sa teda nevolám Gogo. Dano? Ani Dano sa nevolám. Hej ty, počúvaj, zabere ti to hodinu a pol a nakoniec fakt 4 hodiny a nestíham to uploadovať. To bude môj motto. Dnes nestíham. Fakt, na YouTube channel na pozadie si dám, dnes nestíham. Takže tým si tyčko, už sa mi podarilo natočiť vlog, proste dostal som takú náladu pri vysaní, úplne ma to prepadlo. Keď je dneska slnko, tak mi z toho prepína, lebo ja keď je slnko, mám dobrú náladu väčšinou. A proste som sa z toho tešil, aké je počasie. Tak možno aj pri vysávaní, v strede vysávania by tu chytila nálada, hodiť vysávač na zem a idem si natočiť vlog, jak za starých časov proste. Tak som si sadol, som si dal 2 kartony Red Bullu ako statív, na to som položil kamerku a sadol som si na gauč vedľa hovna a začal som vlogiť, no. Takže to bola šupa. Dúfam, že sa mi ho podarí aj zostrihať takou formou, ako sa robilo tie staré vlogy v izbičke, lebo toto bola brutálna nostalgia. Fakt mi to úplne pripomenulo tie časy, kedy si sadnem pred kamerou úplne nepripravený. Poviem, čo mám na mysli, sadnem si potom za komp, postekám to nejak jednoducho do formy a hodím na YouTube. To boli staré vlogy. A preto mi už aj došlo, že prečo teraz nestíham robiť toľko videí ako kedysi. Keď som bol menší youtuber, sa mi darilo dokonca každý deň vydávať jedno video, jedno obdobie, čo bolo topka, a teraz to proste nejde. A je to tým, že teraz kým spravím jedno video, zabije fakt pár hodín, lebo už sa zo mňa stal puntičkár v niektorých veciach, perfekcionista, mám tam svoj systém, proste bla bla bla. A už to nejde také, že vydám video s pár strihmi, ale je tam intro, je tam zoom, je tam zafarbenie, je tam rámče, kamery, tieň a všetky tieto veci vždycky zaberajú často, sa nabalí na seba a potom fakt to trvá dlho, kým to spravím a vyhodím. Takže mal by som menej sa zamerať na tieto veci, možno aby som stihal robiť viac videí. Lebo kvantita je tiež dôležitá, čo inak jedna rada ľuďom, čo by chceli byť youtuberi. Vydávanie videí pravidelne je extrémne dôležité. Je to jedna z najdôležitejších vecí, keď ste youtuber. Ja som živý príklad toho, že existuje výnimky, ale mal som teda pravidelné obdobie a stále pridávam pomerne často, však aj random vlogy boli teraz, dá sa to proste. A Facebook je aktívny, stále Instagram, Google+. Google+ nie je aktívny, som vás dostal, nikto nemá aktívny Google+, tie joky ma nikto neomrzia na ňo. Tak proste musíte vydávať videá kontinuálne, aby ste vlastne udržiavali ten vzťah s vašimi divákmi, s vašimi fans, že ste nažive, existujete, ste stále tu, ste s nami. A to som vlastne neskôr do obeda v rozhovore, lebo 9:30 ráno som stále ešte zalepený, som išiel do kaviarničky urobiť rozhovor so super sympatickými študentmi vysokej školy masmediálnej v Trnave, takže shout out to them, hi guys, ak pozerajú tento random vlog, dúfam, že hej, bolo to fajn, boli tam super otázky, ma dostalo, že boli to zabitejšie otázky, ak dostávam od normálne profi reportérov, čo ma neprekvapuje, ale fakt toto boli príjemné otázky, na ktoré sa mi dobre odpovedalo, dávali zmysel a boli hlavne také, ktoré som nepočul všade, takže ma to potešilo, že mám taký rozhovorík. A tak? To by bolo dosť na moje takéto menšie vykecanie na dneska. Máte dosť iného kontentu, ktorý vyjde. Zajtra je ďalší diel talk show, pokiaľ sa podarí zostriať na neskôr nedeľnú, lebo víkend je čas, keď ju chcem dávať. A mám pretočený ďalší diel. Takže talk show is coming back to life, nigga. Everything is good, because sun is going out and I'm active. Mal som anglicku s retardovaným prízvukom chvíľku. Preložím. Keď vyjde slniečko, je koko happy a produktívny.
Yo man. A to je bol odkaz dnešného vlogu. Majte sa, lúčim sa s vami, dúfam, že sa vám páčia tieto Full HD vlogy, pretože to vyzerá oveľa brutálnejšie a viete, odkedy chodím cvičiť a akože nechcem sa akože chváliť, ale udržím už aj kameru, takže to môžem točiť najlepšie. Takto. Je to super. OK, majte sa, vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Dúfam, že som vás nabil dobrou energiou, lebo to je účel týchto vlogov. Čaute. Uáša.